Garka, tu som. Dala si mu vodu? Nie, už nechce. To je jedno, že v aute je menej vzduchu. Hecho, pues matar a la super. A konkurencja jest. Może musimy ściep zobrać. Ściep. Teraz się na się pyta, że już tak Čo? Ide o niečo. Sama dedukcja. Nie mamy doma. Krok. Ja to pojkuję.
Že by si dobral voľno, vieš? No? Áno, dokedy. Alebo dokedy. Vyhľadanie figuranta, tempo dostatočné, niektoré ukryty by mala súčka odbiehať tesnejšie, celkovo je to na známku veľmi dobre s drobnou stratou, vystavenie a vyštekanie, dosť veľká bodová strata o známke uspokojivej kvôli začiatočnému kontaktu na psovoda. V závere počas prechodu rozhodcu bola drobná strata koncentrácie, boli tam pauzy v štekaní, ktoré naraz stali až do príchodu psovoda, kde prestala celkom štekať, takže uspokojivo. Pokus o útek figuranta, súčka je netrpezlivá, má snahu prebehnúť. Drobná chyba, viac mi však prekážala nedostatok razancie a pevnosti v zákuse, inak to vykonala štandardne dobre. Obrana pri strážení, nástup psa pri tom prepade, ten obranný by mal byť presvedčivejší, tvrdší, zákus nebol celkom plný a ani kľudný, takže kvôli tomu už uspokojivo. Zadný doprovod, hovorili sme pri skúšovnom psovi, že nie je povolené obchádzať, takže mal by ten doprovod začať priama, okamžite a ihneď. Drobná chybička, pes predbieha okolo tela, veľmi dobre, inak dobre stráži figuranta, takže veľmi dobre. Prepad sa pri doprovode, doprial by som súčke trošku z razancie, zakusuje sa takmer plným zákusom, púšťanie je trošku nepokojné a dostráženie v závere pri príchode psovoda trošku polavuje, už sa trochu orientuje na psovoda, ešte dobre. Útok na psa z pohybu, razancia bola, respektíve tá fáza behu bola v podstate rovnaká, ale mala by byť trošku rýchlejšia. Stret s figurantom napriek tomuto drobnému nedostatku bol veľmi pekný. Zákus by mohol byť trošku plnší, už dobre. Obrana pri strážení, opäť nástup na ten prepad by mal byť trošku tvrdší a presvedčivejší, zákus plnší a pevnejší, púšťanie, stráženie, bočný doprovod, všetko v poriadku, dobre, celkovo 84 dobre.